Stačí prejsť len cez cestu od kostola svätého Františka z Assisi a ocitáme sa pred ďalšou významnou sakrálnou stavbou, kostolom Najsvätejšieho Spasiteľa, ktorý stojí priamo pri vstupe na Karlov most na Križovníckom námestí. Tento kostol patrí k najvzácnejším ranobarokovým stavbám v Prahe. Jeho výstavba sa začala už v roku 1578 a slúžil ako hlavný jezuitský chrám v Čechách. Je to jedna z prvých monumentálnych stavieb postavených jezuitmi po ich príchode do Prahy. Práce viedli významní architekti Carlo Lurago a František Sarati a jeho interiér zdobia diela popredných barokových majstrov. Počas Noci kostolov 2025 bol kostol otvorený od 20 do 23:30 a ponúkol mimoriadne podujatie s názvom Pouť svetla, teda symbolickú púť cez Karlov most, spojenú so vstupom do katedrály svätého Klimenta a Vlašskej kaplnky. Jednou zo zaujímavostí je hlavný oltárny obraz z roku 1638, ktorého autorom je Jan Jiří Hering. Tento obraz je voľnou kópiou Rafaelovho slávneho diela Premenenie, Transfiguratio, ktoré sa dnes nachádza vo vatikánskych múzeách. Ide o úplne posledný obraz, na ktorom Rafael pracoval pred svojou smrťou. Katedrála svätého Klimenta, nachádzajúca sa na Karlovej ulici v Prahe, je hlavným chrámom apoštolského exarchátu grécko-katolíckej cirkvi v Českej republike. Tento barokový kostol bol postavený v rokoch 1711 až 1715 pre jezuitský rád podľa návrhu architekta Františka Maxmiliána Kaňku. Stojí na mieste staršieho gotického kostola, ktorý bol zničený husitmi v roku 1420. V roku 1931 bol kostol zverený grécko-katolíckej cirkvi. V rokoch 1950 až 1969 slúžil pravoslavnej cirkvi, no od roku 1969 opäť patrí grécko-katolíkom. V roku 1996 bol povýšený na katedrálu apoštolského exarchátu. Grécko-katolícka cirkev je východnou katolíckou cirkvou byzantského obradu, ktorá je v plnom spoločenstve s rímskym pápežom. Bohoslužby sa slávia podľa byzantskej liturgie, ktorá zahŕňa bohaté používanie ikon, spevov a kadidla. Na rozdiel od pravoslavnej cirkvi, grécko-katolíci uznávajú autoritu pápeža. Počas noci kostolov bola katedrála svätého Klimenta otvorená pre verejnosť, pričom návštevníci mohli zažiť jedinečnú atmosféru východnej liturgie